Dobrý deň, pozdravujem vás. Moje meno je Erik Elek a dneska sme v skvelých priestoroch občianskeho združenia IP, ktoré sa venuje pomoci deťom a dali nám možnosť, aby sme si natočili spolu s mojím hosťom Martinkou Bobulovou, ktorá je detská psychologička, aby sme si natočili podcastík a sme veľmi vďační, že nám to umožnili. Sme v úplne profesionálnych priestoroch, takže sa na to teším. Je to moja nová skúsenosť. A robíme tento projekt spoločne s nadáciou ČSOB, ktorá nás podporila a vlastne venujeme sa téme ochrana detí pred ublížením, hlavne toho elektronického prostredia alebo digitalizácie. A prišlo mi také vhod, že som si pozval do rozhovoru Martinku Bobulovú, ktorá sa venuje deťom, ktorá im pomáha v rôznych situáciách a snaží sa ich nastaviť na nejakú správnu cestu. Tak by som dal slovo Martinke, nech povie vlastne, čo je jej úloha, čomu sa venuje. A tak skratke nám iba povedala, že čo je jej taká misia tej psychologickej. Ďakujem veľmi pekne, Erik. Dobrý deň. Som veľmi rada, že tu môžem byť. Ako Erik povedal, pracujem ako psychologička v súkromnej terapeutickej praxi. Venujem sa najmä deťom a adolescentom. A je to moja veľmi obľúbená skupina, s ktorou pracujem. Predtým som pracovala v diagnostickom centre pre deti s poruchami správania a učenia. To bolo tiež fantastická skúsenosť. Tam sa vlastne oveľa viac sme diagnostikovali a na terapiu bolo menej priestoru. A teraz mám možnosť sa venovať najmä terapeutickej práce s deťmi. Záleží mi na duševnom zdraví detí tým, že psychológia je taká, že vzťahová práca, to si človek veľmi nemôže držať nejak od tela, že ako keby, že nezáleží mu až tak veľmi na tom, čo sa s tými deťmi deje. Práve naopak, záleží mi na tom. A som veľmi rada, že môžem pracovať v tejto práci a ešte pracujem popri tom na inom projekte s názvom Emojim, ktorý sa venuje budovaniu duševnej odolnosti, emocionálnej inteligencie a sociálnych zručností detí, ale oveľa širšie. Ideálne v školách, v základných školách. Je to projekt pre 8. 9. ročník základných škôl, pre túto vekovú skupinu. A pretože keď mne decká chodia do praxe, tak mi chodia, že je to 1 na 1, hej, a čo je veľmi dôležité, ale tento projekt má potenciál ako keby zasiahnuť širšie skupiny detí, ktoré by som nikdy nemala šancu ani so všetkými mojimi kolegami úžasnými riešiť. Takže tak. Super. Ja sa venujem takej špeciálnej téme a je to vlastne digitálne prostredie. Vidím v mojom okolí, že veľa deťom je ubližované cez digitálne prostredie, čo nerád vidím. Rodičia dávajú svojim deťom od úplného detstva do rúk mobilné telefóny alebo tablety, aby si pozerali nejaké obsahy videa. Máš ty nejaký názor, že súčasné deti, ktoré sa ti objavujú v praxi, že či sú zasiahnutí týmito médiami a či tam vidíš nejaké posuny, že viacej máš klientov v rámci psychologickej pomoci deťom? Určite áno. Načetol si viac tém a by som tak odpovedala od konca, tak áno. Deti sú zasiahnuté digitalizáciou, množstvom možností komunikácie cez sociálne siete. A to nie je len teda môj pocit, ale vieme už aj z výskumov, že generácia približne od roku tak 2012, keď sociálne siete naozaj že nabrali na sile a tak majú negatívny vplyv na duševné zdravie detí. Nebolo výskumne dokázané, že kauzálny vzťah, ale vieme, že tam je vplyv a vlastne dejú sa rôzne, myslím, že aj súdne procesy. Na Facebook je tlak, aby obmedzili niektoré algoritmy, aby tie sociálne siete neboli také návykové a tak ďalej. Takže uvedomujú si ľudia, že to má vplyv a kým my prídeme na to a vieme to dokázať, že tam je kauzalita, tak to ešte bude trvať, ale teda konať treba už teraz, takže to sa deje. Poďme tak, že od takého útleho detstva, že čo si myslíš, že aký má vplyv, lebo vnímam veľmi dobrého neurologa v rámci Českej republiky, ktorý rozpráva o tom, že keď dáme deťom pozerať tie tablety, tak od malička sa im nevyvíja mozog správnym smerom.
A niekde som ešte aj zahliadol, že keď pozerajú veľmi tie rýchle obrázky, tak to má vplyv na ADHD, čo je porucha pozornosti, takže možno ty máš na to niečo, že od malička tie deti, keď pozerajú? Určite áno. Povedala by som, že chcela by som tak zasadiť trošku do kontextu, že žijeme vo veľmi, veľmi rýchlej dobe. Aj vďaka internetu, sociálnym médiám. Sú tlaky na rodičov, aby zarábali, postarali sa o rodinu. Je toho strašne veľa a na veci, ako keby, že mám málo priestoru, že dať niečomu čas. A v dôsledku toho, teda to je moje porozumenie, že rodičia sú dosť unavení, vyčerpaní a keď si chcú oddychnúť, tak čo najviac detí najlepšie zabaví a nejako si neublížia, je tablet alebo telefón alebo niečo. To je jeden rozmer toho. Druhý rozmer toho je, že ani my dospelí nie sme imunní voči tomu, ako návykové tie médiá sú. Skonštruovali to úplne tie najlepšie mozgy, hej, že Facebook platí úplne, že najbystrejších ľudí, ktorí rozumejú psychológii, rozumejú tomu, ako to postaviť. Takže aj dospelí sú závislí v niečom, že prosto nevedia ten telefón dať od seba preč. A ako náhle medzi dieťa a rodiča príde jedna obrazovka, druhá obrazovka, tak sa deje niečo s ich komunikáciou, hej, že neprebieha tak prirodzene, ako prebiehala predtým, keď tie obrazovky tam neboli. Takže to je jedna vec. Druhá vec, z neurologického hľadiska, ja som veľmi rada, že vidíme túto spoluprácu neurologov, psychologov, viacerých odborníkov. Mozog dieťaťa, to bolo úplne, že aj pre mňa to bolo neuveriteľné počuť, keď som to prvýkrát počula. V prvých tých rokoch sa vyvíja približne 90% mozgu, prepojení v mozgu. Že to je, ja som až tomu neverila, že zvyšných tých 10% sa približne do 25. roku dovyvíja. A ak tomu dieťaťu počas tohto obdobia, veľmi, veľmi citlivého obdobia, dáme telefón, tak absolútne to má negatívny vplyv na vývoj mozgu. Lebo to, čo vidí, ten mozog ešte nie je dostatočne zrelý na to, aby sa s tým vedel vysporiadať. Takže bez toho, aby som išla do nejakých podrobností, lebo nie som neurologička, bola by som veľmi opatrná. Ideálne najlepšie by som nedala vôbec žiadny takýto telefón do rúk dieťaťu. A poslednú vec, ktorú poviem. Nedávno vyšla taká dosť zásadná kniha od profesora Jonathana Haidta. V angličtine sa volá, myslím, že The Anxious Generation. A hovorí vlastne o mladých ľuďoch a o nároste úzkosti a depresie práve v tomto období medzi približne 2010, 2012 a 2024. A ja som tú knihu ešte nečítala, veľmi, veľmi sa na ňu teším. Ale v zásade on hovorí o tom, ako sociálne médiá veľmi zle vplývajú na túto generáciu. A on sám navrhuje, teda aby som prišla k pointe, že deti by nemali mať vôbec smartfón. Myslím, že keď telefón, tak tlačítkový, ktorý má teda mnoho obmedzení, asi môže až do nejakého 12. roku alebo 13., že by im vôbec nedal telefón a až od 16. by im umožnil ísť na sociálne siete. Ja som tiež toho názoru, že deti by mali mať taký telefón s internetom od 15 rokov, dovtedy môžu mať tlačítkové alebo hodinky nejaké inteligentné, aby rodičia sa nebali o tie deti, pretože to je asi taký najväčšia vec tých rodičov, že povedia, a potrebujem dať dieťaťu telefón, aby som vedel, že je v poriadku. Ale vlastne neuvedomujú si, že akú veľkú bránu k rôznym obsahom, rôznym nejakým negatívnym vplyvom im dávajú. Neodporúčaš vôbec teda média pre deti od úplne malého veku, keďže sa vyvíja ten mozog. Niekde som čítal v knihe, že do 2 rokov 0 by mali sledovať. Absolútne. A potom od 2 rokov, myslím, že koľko majú rokov, toľko minút týždenne, alebo nejako tam je tak obmedzené. Deti prichádzajú potom do nejakého predškolského prostredia, do škôlok a je často vidieť, že nevedia komunikovať, sú nejakým spôsobom zanedbané a nejako sú utlačené tie emócie v nich. Je pre teba nejako zásadné, že v tomto období, keď sa zanedbá dieťa od 0 do 2 rokov a potom príde do toho škôlkarského prostredia, dajú sa zvrátiť tie procesy podľa teba nejakým psychologickým tréningom alebo nejakým cvičením, aby tie deti sa dokázali ako keby
dostať na tú správnu vlnu, komunikačnú alebo emocionálnu? Myslím, že dá, ale bolo by ideálne, keby sa ten prirodzený vývin naplňal tak, ako sa naplňať má. Hej? Že keby tie displeje tam neboli a keby ten rodič normálne interagoval s dieťaťom, reagoval na ňo, učil ho reagovať a učil ho tie veci, ktoré to dieťa sa už dokáže ako keby pomaly začať učiť. Pretože keď príde do škôlky, tak napríklad taká vec, to som počula aj svoju kolegyňu, ktorá pracuje v spolupráci s pediatričkou, že deti napríklad stále majú plienky, keď prídu do materskej školy a to akože nevydali. Hej, že nie sú odučené. A všetky tieto veci sa ešte dajú korigovať, ale to musia robiť potom učitelia. A teda v niečom to vnímajú a v niečom to aj je, aký prenášanie zodpovedností z rodičov na školy, aby naučili deti to, čo by ich mali naučiť oni. Takže presne, čo zanedbali. Ďalšia vec je, že ako sú postavené tie programy v škôlkach, hej? Že ako sa decká hrajú spolu, interagujú. Lebo my sa strašne veľa učíme len v prirodzenej interakcii spolu. Keď tam príde telefón, tak to už nie je prirodzená interakcia. Hej, to som ja a môj telefón a môj obsah, ktorý chcem vidieť. Takže decká sa učia jeden od druhého. Samozrejme, že aj dospelým vytvárajú programy alebo nejaké prostredie, v ktorom interagujú, ale takýmto spôsobom sa prirodzene učia. Takže dá sa to dobehnúť, ale bolo by fajn, keby to dieťa prišlo pripravenejšie, lebo ono už môže byť pripravenejšie, hej, že toto by už malo zvládať. Je hektická doba a rodičia nemajú čas. A je také pekné pravidlo, že rodičia by mali čítať svojim deťom a nejakým spôsobom takto ich ako keby posúvať vpred. Málo rodičov má túto možnosť už dneska, keď otcovia musia byť do večerných hodín v práci pomaly. Manželky tiež zamestnané, pretože musí sa zarobiť tie peniaze. A videl som, že niektoré škôlky to používajú, že čítajú deťom a vlastne sa s nimi rozprávajú a nejakým spôsobom ich dostávajú na tú správnu cestu. Keďže ideme vývojom trošku dopredu, ten prvý stupeň základnej školy, vidíme, deti už majú telefóny v rukách, komunikujú cez telefóny. Vieme v rámci komunikačných zručností, že keď komunikujeme napriamo, tak je tam mnoho iných verbálnych, neverbálnych, nejakých chemických vplyvov. Ale keďže držíme telefóny a komunikujeme iba cez písmenka, cez smajlíkov, tak nás to zraňuje, predpokladám, tie deti, lebo prvým bodom je, že si nerozumejú, lebo nevidíme na tej tvári, že čo sa deje, že či sú spokojné, nespokojné. A v rámci nejakej šikany, že majú viacej odvahy, pretože niekomu povedať priamo do očí nejakú vec je oveľa ťažšie, ako mu to napísať do telefónu. Stretáva sa s tým, že deti v tvojej praxi nevedia komunikovať, odhadujú emócie, že proste sú iné dneska, porušené možno touto komunikáciou? Nevedia ich tak dobre čítať možno, toho druhého človeka. Ale teda chcela by som ešte k tomu povedať predtým, že presne, že rozumiem, že tá doba je hektická a rodičia ako keby majú menej času. Ale je to taká otázka akože nepríjemná, ale pravdivá, že tie deti sú ich zodpovednosť. Že bolo by ideálne, keby tú zodpovednosť neprenašali na niekoho iného, ale sami ju prevzali viac. Možno, že aj v tom, že oni sami odložia ten telefón. Že oni sami vyhrajú ten boj, lebo aj čas na sociálnych sieťach im uberá ten čas, ktorý by mohli stráviť s nimi. Hej? Všetci s tým bojujeme. Takže toto by som tak chcela povedať, že to je strašne dôležité, že keď niekto, a ja viem, že to nie je že víťazný boj každý deň, ale tá snaha robí veľký rozdiel. Hej? Že to, že ten rodič sa zaprie, odloží ten telefón, nie, že mohol by som mu dať telefón do ruky, ale nie, idem to urobiť, idem s ním byť a idem mu to možno, že 2-krát za týždeň, aj 2-krát za týždeň je super, že to je strašne dobrá vec. A navyše, posledná vec k tomu, pre toho rodiča, keď príde unavený z práce, je oveľa väčší relax hranie sa so svojím dieťaťom, s Legom napríklad, ako byť na telefóne večer. Hej, že ako psychický oddych je oveľa lepší pre neho takýto, ako to, že nás ťahajú telefóny, alebo že ho ťahá telefón. No a čo sa týka detí, bola taká malá odbočka, čo sa týka detí na základných školách,
nevedia... Ak nemusia tak veľmi interagovať so spolužiakmi a neučia sa riešiť tie sociálne situácie, v ktorých sú, neučia sa riešiť konflikty, je oveľa jednoduchšie pre mňa, alebo pre nich, pre kohokoľvek sa pohltiť do toho môjho sveta. Hej, lebo ten telefón je moje, čo ja chcem, presne to, čo chcem, nie to, čo nechcem. A komunikácia s druhými ľuďmi je neustále naražanie na rôznosť. Čo je super, lebo my sme takto stvorení, prosto sme rôzni. A v tom sa učíme jeden od druhého, prichádzame na nové veci a zároveň sa učíme aj riešiť problémy, rozprávať sa. A to je kľúčové pre spoluprácu, ako ideme do dospelosti. Lebo my sme tu ako komunita, nie ako jednotlivci. A čo robia tie sociálne siete je, že nás formujú tak, a teda aj decka, že to, čo ja chcem, je dôležité, musím to mať hneď, to, čo ja chcem, je najdôležitejšie a ten môj svet je najdôležitejší a mňa nezaujíma ten tvoj druhý svet, keď to teda preženiem. Mňa nezaujíma ten tvoj svet, mňa zaujíma ten môj. To je zameranie nesprávnym smerom, pretože my potrebujeme vedieť, oceniť toho druhého, jeho rôznosť, snažiť sa s ním vychádzať, učiť sa, ako s ním vychádzať. A tým, že veľa konfliktov a zranení aj na základnej škole medzi deťmi súvisí aj s tým, že decká sú prirodzene nezrelé. Že oni nevedia, ako to riešiť. Oni nevedia, ako riešiť tú situáciu. A potrebujú sa to učiť. A keď neboli sociálne médiá, tak si možno niečo urobili v škole, zle si niečo povedali. A teraz je to oveľa... snažím sa nájsť slovenský ekvivalent toho slova, že ako keby znásobené, amplified je to slovo, že cez sociálne siete, že niečo niekomu napíšem, tak to nie je už konflikt len medzi mnou a tebou, ale prosto číta to celá komunita a ja mám potom tendenciu, že ale sa hanbím, čo si teraz tí ľudia o mne pomyslia. Jak ty si povedal, že to je také znásobené, keď my sme boli mladí a prichádzali nejaké šikany v škole, tak vlastne bolo to nejaké nepriaznivé prostredie, v ktorom sme museli vydržať 6 hodín a potom sme išli domov. A ako keby sme sa dostali do nejakého bezpečného prostredia, ktoré nás ochránilo. Ale teraz v telefónom v ruke si vlastne v tom prostredí na miesto 6 hodín, ktoré je pre teba nebezpečné 24/7, čo znamená, že si šikanovaná permanentne, nevieš od toho uniknúť a ty ako osoba, keďže sa všetko prepiera v rámci tej celej siete o tebe, tak chceš vedieť, čo to je a stále ťa to tam ťahá. Takže určite ťa to zraňuje permanentne a určite to má veľmi, veľmi negatívny vplyv na tie deti. Je to veľký fenomén našej doby a vlastne spôsobuje to, neviem, duševné veľké zranenia pre deti, čo tak ich vnímaš možno, keď prídu za tebou alebo poradiť, že chodia s takýmito problémami, že sú veľmi šikanované a nevedia uniknúť z toho prostredia? Chodia a to sú veľké zranenia. Je veľmi ťažké hľadať tú hranicu medzi tým, že keď sa deje nejaká šikana v škole, tak potrebujú zakročiť aj dospelí. Že decká sa potrebujú učiť, podľa mňa, že keď sa obratia na dospelého, tak nejaká forma pomoci príde. A otázka je, hej, že čo nie je ľahké o tom uvažovať, že do akej miery nechať tie decká riešiť to samé, aby sa naučili, lebo nemôže byť dospelý úplne všade. To by aj nebolo zdravé. A kedy už do toho vstúpiť a riešiť to. Ale s čím sa ja stretávam je, že častokrát nie je čas na riešenie tých problémov, alebo tí dospelí im nevedia pomôcť. A v zásade decká sa učia, že aj keď sa obratím na dospelého, on mi nevie pomôcť. A to nie je, to veľmi nepomôže, hej, že... takže to je to prostredie v škole. A áno, keď si zoberie ten telefón domov, tak áno, že vlastne on je nejak, verím tomu, v bezpečnom prostredí, ak tá rodina funguje, ale že ten telefón vieš odložiť a vieš sa na neho nepozerať. Môžeš mať z toho úzkosť, že čo sa tam asi deje, ale nemusíš sa tomu vystaviť. Rodičia by to tiež mohli, akože potrebujú to regulovať. Ale áno, deje sa aj to, že sa tam prosto spustí nejaká vlna na tých sociálnych sieťach v skupine rovesníkov, na ktorých mu záleží, do ktorej on potrebuje zapadnúť, lebo to je prirodzená túžba naša, že byť akceptovaný, byť prijatý v našej rôznosti. A áno, vie to byť tak veľké, že on nechce ísť do tej školy. On nevie, ako má nadviazať. Tie decká mu nevytvoria priestor, ako sa zapojiť medzi nich. Na jednej strane, áno, rozumiem tomu, lebo sú nezrelé, nevedia, ako to urobiť. Na druhej strane, tí dospelí by mali viesť k tomu, že ty potrebuješ prijať to dieťa, ty si rôzny, on je rôzny. Vy sa potrebujete rozprávať, prijať sa, nejakým spôsobom spolu fungovať.
Neviem, do akej miery sa to deje. Toto dúfame, že ten druhý projekt, na ktorom robím, že to vytvorí. Stretávam sa aj s takými fenoménmi, že máme mať bezpečnú sieť, že nejakí 5 ľudia by mali byť v nejakom blízkom perimetri dieťaťa, aby sa, keď niečo stane, či už v rodine alebo v škole, aby sa vedeli zdôveriť niekomu, aby mu pomohol, ako si povedala. Častokrát sa stretávam s tým, ale že keď je žiak šikanovaný v škole, táto šikana sa potom prenáša z rodiča na rodiča, keďže žiadny rodič sa nechce ako keby spokojiť s tým, že jeho dieťa je šikanátor, tak vlastne aj tí rodičia sa medzi sebou potom šikanujú v rámci tohto. Stretáva sa s tým? Je to taký fenomén, že aj rodičia povedia, ale už aj rodičia toho dieťaťa na nás útočia nejakým spôsobom a nás ohovárajú a proste sme v takom tiež kruhu ako naše dieťa. Počujem o tom skôr sprostredkovane od svojich známych, že ja najmä teda počúvam od detí a hovorí to o tom, že asi aj my nie sme úplne na tom najlepšie, čo sa týka riešenia konfliktov. Hej, že stretnúť sa, vyrozprávať si veci v pokoji, snažiť sa zhodnúť. Hej, že ako uznať, jasné, že nám záleží na tých našich deťoch, ale uznať, že OK, aj ono mohlo pochybiť a urobiť niečo, čo by sme možno že o ňom nepovedali a riešiť to. Hej, že viem si predstaviť, že sa ten konflikt prenáša medzi rodičov a otázka je, ako rodičia vedia riešiť konflikty. A ja by som rada verila, že to vedia. Ale to, čo hovoríš, naznačuje, že možno nie až tak dobré. Žiaľ sa naučili komunikovať cez sociálne zariadenia, cez sociálne siete, cez telefóny a už ťažko si dneska z očí do očí vedia vyrozprávať tú pravdu s porozumením, pretože dneska vidíme polarizovaný svet, máme iba čiernu a bielu a nikto si nechce priznať tie farby medzi tým, že sa môže niečo stať, čo je veľmi zlé. Takže preto ani ja neodporúčam sociálne siete a ochrániť deti pred nimi, pretože je to nejaké nezdravé prostredie už iba minimálne z tej komunikácie. Odhľadnúť od toho, že tam číha veľmi veľa nástrah rôznych predátorov, ktoré chcú buď zneužiť tie deti, vyťahnuť peniaze, chcú ich možno sexuálne nejakým spôsobom dostať do nejakej traumy, alebo rôzne iné veci, čo si ja neviem predstaviť, lebo tam je nekonečne možností dneska, čo tam je. Takže je to, sociálne siete viac menej používajú dievčatá. Je to ako keby ich, neviem, či už forma komunikácie, ako dievčatá sociálnejšie vnímajú svet. Chlapci sa viac menej hrajú a majú také komunitky herné svoje. Tak, komunikujú počas hier. Áno, komunikujú počas hier, rôznych strieľačiek alebo neviem, rôznych, možno ťažia nejaké veci spoločne. Stretáva sa s nejakými takýmito závislosťami teraz v rámci svojej praxe, že sa objavujú, dievčatá nevedia odtrhnúť sa od sociálnych sietí, ovplyvňujú sa tým prostredím, takisto chlapci radšej sedia doma, hrajú hry. Určite áno. Je to podľa mňa realita našich dní. K tým sociálnym sieťam možno dôležité je povedať, že aj k tým rodičom, že áno, v niečom je to jednoduchšia komunikácia, ale vôbec nie je vhodná a konštruktívna, pretože to, čo poviem v SMS-ke, čo sa mi dá povedať v SMS-ke, je iné, ako keď sa s niekým rozprávam. Hej, že ten message, ten message na tých sociálnych sieťach skresľuje. Nutne skresľuje a to vôbec nepomáha komunikácii a riešenie nejakého komplexného problému detí v škole alebo tak. Hej. Takže to, ja viem, že to môže byť jednoduchšie, ale vôbec to nie je ten najlepší nástroj. Decká sú závislé, hovorím, aj rodičia. Ja naozaj nechcem ich deliť, lebo povedzme si úprimne, koľkokrát oddychujeme na telefóne aj my ako dospelí a deti to vidia. Deti sa učia od nás dospelých. Ako sa hovorí, oveľa viac sa učia to, čo vidia, ako to, čo im hovoríme. Takže to je fakt. Všetci sú na sociálnych sieťach. Hej, samotný EduPage. Hej, že školám to pomáha ako digitalizácia, že tá digitalizácia. A je to dobré, len mám dojem, že my hľadáme to, že kedy je sociálne médiá, podobne ako sa hovorilo o ohni, je to dobrý sluha, ale zlý pán. A mám dojem, že my sme viac v tej fáze, že je to náš pán, žiaľ, a hľadáme cestu, ako z toho von.
čo vôbec nie je ľahké a trvá to čas. Je to proces. A je veľmi ťažké, asi k tomu aj postupne smerujeme, že zakázať dieťaťu telefón. Hej, že to sme si hovorili, že tlačítkový telefón. To sa veľmi ťažko robí v situácii, mnoho rodičov povedali, to je nemožné. Lebo decká prosto vidia veci, aby komunikovali nejaké spoločné témy a tak ďalej. Všetci sú na tom a teraz, keď jedného vyčleníme, tak to je fakt ťažké. A on sa bude pozerať na tie veci cez telefóny svojich spolužiakov. To znamená, že prichádzajú na to, počúvala som nedávno taký podcast z The Times, kde jedna škola v Anglicku je úspešná so zákazom sociálnych sietí a telefónov a to je taká, ktorá naozaj, že dieťa príde do školy a sú také špeciálne vrecuška, kde si ten telefón zamknú. A myslím, že on ruší signál, alebo ja neviem presne, ako to funguje, ale každopádne tie deti to nemôžu otvoriť, nedostanú sa k tomu. To znamená, že nie je žiadne pozeranie sociálnych sietí cez prestávky na veckách a tak ďalej. Hej, že škola si môže povedať, že zakážem sociálne siete, ale ak tie telefóny decká majú v taškách, tak to vôbec neurobí rozdiel. A títo majú, hovorili, že extrémne dobré výsledky. Decká, že to bola taká krásna vec počuť, že chalani a dievčatá už na prosto z vyšších ročníkov, že normálne, že videli sme, že flirtujú spolu, že páčia sa jeden druhému. Že to sme už strašne dávno nevideli. Takže toto sa im podarilo. Takže ak to myslíme vážne, a viem, že už teraz sa aj na našom ministerstve školstva o tom rozpráva, potrebujeme hromadnejšie k tomu pristúpiť, zakázať telefóny. Lebo to jeden rodič, aj keď veľmi chce, ťažko, veľmi ťažko. Ako si povedal, máme byť my príkladom ako rodičia a dávať ten svetlý obraz tým deťom, že tie mobily nie sú správne. A určite aj pomôže, že na školy sa nebudú nosiť telefóny alebo sa zakážu nejakou formou. Ja si ale myslím, že s mojimi skautami, keď sa bavím a pýtam sa ich, že koľko trávia vo svojom voľnom čase na mobiloch, tak je to v priemere 4 hodiny. Čo je také veľmi alarmujúce, keď si zoberieme, že v našom živote máme nejaký obmedzený čas, náš voľný, a môžeme sa hrať, učiť na gitare, môžeme ísť do prírody, môžeme robiť hoci čo chceme a my to stravíme na sieťach, pretože to je naša súčasná realita. Nemyslím si, že určite to pomôže v tom školskom prostredí, že deti sa začnú trošku rozprávať a vlastne začnú interagovať a nejakým spôsobom pôjdu hore. Potom si môžeme povedať aj o tom tvojom projektíku, ktorý sa asi tomuto bude venovať, aby začali spolu komunikovať a naberali tú emocionálnu nejakú zručnosť. Ale treba minimálne od rodičov vždy apelovať, aby tie telefóny nedali svojim deťom, aby sa snažili minimalizovať v tom domácom prostredí používanie telefónov a vlastne škola, keď to nejakým spôsobom iba ako keby potvrdí, že nech si nenosia deti deti a mobily do školy, tak potom viacej rodičov možno bude mať takú zámienku alebo takú konečné vyslobodenie, že keď deti pýtajú telefóny, 10-ročné, 11-ročné, že všetci spolužiaci ich majú, len ja nie, tak toto im podľa mňa pomôže tým rodičom, že vlastne ten telefón nemusia dať tomu dieťaťu. Áno, a dotkol si sa už predtým takých veľmi dôležitých tém, že veľmi veľa zranení a ubližení môže prísť cez sociálne siete. Či už nejakí sexuálni predátori, alebo šikana, alebo im chcú niečo predať, hej, že ja neviem, prístupy k hrám a tak ďalej, alebo obsah, ktorý pozerajú, porno, ktoré je veľmi rozšírené a mám dojem, že sa s tým nerobí ešte stále dosť na stredných školách, na základných školách už. Rodič potrebuje mať prehľad o tom, čo jeho dieťa pozerá na internete. Že my sme im dali ako keby prístup do sveta. Máme dojem, že oni sú v bezpečí, lebo si neublížia fyzicky, hej, že sedí a pozerá do toho v zásade, že nič mu nejak nehrozí, nespadne odnikiaľ. Ale na druhej strane sme otvorili brány k niečomu, čo ho môže naozaj že hlboko ničiť, aj ho to ničí. Takže rodičia potrebujú sa pýtať, potrebujú mať prehľad, čo decká ideálne, čo decká sledujú, čo pozerajú. To je jeden rozmer toho. A druhý rozmer toho, že aj tie sociálne siete a hry napríklad, hej, čo si spomínal, tak častokrát chalani sú závislí preto, lebo to je jeho skupina parťákov online. On sa nechce odlepiť od tej obrazovky, pretože
on tam má vyžitie úplne, že sociálne, hej, že na jednej strane robí, čo ho baví, lebo prosto tam hrajú nejakú hru, buď nejakú, že spolupracujú konštruktívnu alebo strieľačku, ale tam ide chat, hej, kde sa rozpráva s tými kamošmi a hrajú spolu online a potom sa môžu prosto skamarátia sa v online priestore. A dieťa, ktoré si vybuduje vzťahy, a to je veľmi dobre skonštruované, oni presne vedia, že takto to potrebujú skonštruovať, aby tí deti boli na tom čo najdlhšie. A keď on si vytvorí lepšie vzťahy v tomto priestore, ako má v škole, lebo to je ťažšie, on nechce sa odlepiť a ísť sa hrať s kamarátmi, alebo čo, lebo on ich nemá až tak, že on s nimi až tak dobre nevychádza. A potom sa s tým nedá prestať, lebo on celý čas v škole rozmýšľa nad tým, ako bude super, keď príde domov a znova si zahrá s kamošmi. A myslíš si v rámci tvojej praxe, že unikajú, vytvárajú si pseudo, nejakú identitu v rámci svojho života, že keď je šikanovaný v škole, neobľúbený, takže vytvorí si nejakú svoju identitu a potom na sieti je obľúbený a vlastne vytvorí si ako keby reálny svet v tom nereálnom? Áno, určite. Určite sa to deje a je to spôsob úniku. A s tým, že ak oni sedia a majú takéto vzťahy, pre mozog vo vývine, hej, že presne od malička až do 25. roku približne vtedy sa nám prestáva vyvíjať mozog, potrebujú byť vonku, hýbať sa, ja neviem, robiť aktivity, kde je ako keby musia hľadať rovnováhu, je dôležité. Napríklad už teraz vieme, že pre motorický vývin sú veľmi dobré, že trampolíny pre decká, interakcia spoločná, riešenie spoločných problémov, chytanie vecí, manipulácia s nimi. Všetko rozvíja mozog. Ak z tohto sa to zredukuje na to, že sedí a kliká myšou, to je veľmi zlé. Hej, a teraz zaujímavé bolo, keď som sledovala teraz nedávno, pred pár dňami, takého amerického neurologa, ktorý sa tak prezentuje na internete, zrejme taká nejaká nová hviezda v dobrom slova zmysle, tak som si pustila to videjko, že aby som videla, že čo ten neurolog akože hovorí tým rodičom o tých deťoch. A prvá vec povedal, že treba sa postarať o svoj mozog, hej, lebo žijeme v takej dobe, že americká vláda pred 10-20 rokmi veľké finančné prostriedky uvoľnila na výskum mozgu. Preto sa dozvedáme toľko veľa informácií teraz, čo je strašne dobré. A teraz samozrejme, že mozog začína byť v popredí a to nie je zlé, že vitamíny, akože omega-3 masné kyseliny, to aj ja napríklad odporúčam rodičom, deťom bežne, že učiť deti, že čo zraňuje tvoj mozog, že fajčenie, alkohol, že to nemáš robiť, hej. Ale ďalej, to bola prvý bod. Druhý bod, že povedzte im, nech sa idú hrať. Že na Slovensku si povieme, že to čo je za rada, ale v tom kontexte, že deti trávia oveľa viac ako 4 hodiny, on im vlastne hovorí, že tie decká potrebujú byť aktívne a robiť veci vonku a interagovať so svetom, lebo inak sa ten mozog dobre nevyvinie. A to je to, si hovorím, som sa usmiala, že to je to, čo prichádza, že budeme všetci len sedieť a budeme musieť hovoriť deťom, že choďte sa spolu hrať von. Ja sa teším, že ako scout fungujem a vlastne my ponúkame tým deťom také širokospektrálne ako keby vývojové štádium, ktoré môžu zažiť. Je to rôzne buď športové, emocionálne, praktické zručnosti a vlastne vieme im vyplniť tento čas. A som rád, že my to vieme ponúknuť ako skauti, ako si spomenula, pretože čoraz viacej sa budeme vracať k tým koreňom toho oddigitalizovania tohto nášho sveta, pretože vidíme, že to je veľmi zraňujúce prostredie a musíme im ponúknuť tieto manuálne veci, čerstvý vzduch, les a všetko, čo je také prirodzené pre ten vývoj mozgu a pre naše vzťahy. Pretože najlepšie sa sedí pri ohníčku a rozpráva, keď pozeráme večer a najlepšie pocity pri tom mávame. Presne tak, že ja som strašne vďačná za skautskú prácu. Aj v rodine moja netera synovec, my sme veľmi vďační, že oni chodili do skautu, doteraz chodia do skautu a strašne veľa pozitívnych vecí sa naučili. Môj synovec napríklad, on nemá vôbec žiadny problém s telefónom, s počítačmi. On rád bicykluje, lezie, skialpuje, kajakuje, všetky tieto veci. Jeho to úplne obišlo. Že to je také zaujímavé, že s týmto vôbec nemáme problém. A aj jeho sestra mladšia chcela ísť s ním na ski, alebo takže že
sme veľmi vďační, že rozumieme tomu, že v skauti mali v tomto veľmi veľkú rolu, ale aj rodičia samozrejme, že ich brávali von, že ich takto viedli. Ale to je presne to prostredie. Ja to aj odporúčam napríklad niektorým svojim deckám, ktoré mi prídu do praxe, hrozne riešia samotu. Že to je taká ďalšia taká epidémia, čo by som povedala, aj medzi dospelými, aj medzi deťmi. A to je úplne paradox, že v čase, keď máme toľko dostupných komunikačných prostriedkov, sa cítime najviac sami. Jednoducho preto, že tá komunikácia cez sociálne siete, cez telefón, ona vytvára ilúziu blízkosti, ktorú je ťažké si ako keby vedome uvedomiť. Oni si napíšu si na telefóne a potom sa spýtate, veď choďte spolu von. A on, že na čo? Veď sme sa teraz rozprávali. Ale tá kvalita tej interakcie sa nedá porovnať. Hej, že on si napíše a byť spolu vonku. A aj s tým súvisia tie veľké pocity samoty. Tak decká potrebujú mať priestor, napríklad ako vytvárajú skauti, kde sú spolu v nejakej aktivite, ktorú majú nejak riešiť a dospelí vedia v tom pomôcť alebo ich usmerniť. Že to je niečo ako počítačová hra, ale v reálnom svete. A ja niektorým svojim klientom hovorím, že prosím ťa, že zapíš sa niekde do skautu. Že tam nájdeš parťakov, že nevieš si nájsť parťakov úplne dobre v škole, tam sa daj. Že skús toto. V rámci tejto témy určite aj nie len scouting ako komunita je veľmi prospešný pre deti. Sú to aj iné komunity, ERKO, potom ďalšie, ktoré sú, ktoré pomáhajú, aby tie deti boli spolu a nejako rástli. Chcem sa opýtať na ten tvoj program, že ty chceš zvyšovať to emocionálne, tú zrelosť tých detí, pretože je nízka a deti odhadujú tie emócie. Že povieš nám niečo o tom tvojom projekte Emoji, že čo to je? Jasne, ďakujem, to je taká moja srdcovka teraz. A spolupracujem na ňom s kolegyňami zo Slovenskej katolíckej charity, ktorá sa rozhodla zastrešiť tento projekt aj finančne, ale teda vždy hovoríme, že to nie je kresťanský katolícky projekt, že to je sekulárny projekt, lenže Slovenská katolícka charita rozoznala, že je veľmi dobrý a prínosný, takže ho podporila. A ešte s jednou kolegynkou, učiteľkou, ktorá pracuje aj ako mentorka učiteľov v regionálnom centre pre podporu učiteľov, RCPU. A v zásade je to projekt pre učiteľov na základných školách, ale aj pre kohokoľvek, kto pracuje s mládežou, že má skúsenosti s prácou s mládežou v skupinách. A je veľmi, veľmi konkrétny. Výstižné slovo je, že kuchárka, lebo sa jedná o 51 plánov ako keby vyučovacích hodín, alebo povedzme si, že aktivít na 45 minút, kde napríklad cieľ je, že čo je to konflikt a ako ho môžeme riešiť. Potom ide, že takto predstavíte ten projekt deťom. Aktivita 1. Spolu riešia decka. Zhrnutie. Aktivita 2. Zhrnutie domáca úloha. Že na čím majú rozmýšľať, o čom sa môžu rozprávať s rodičmi. A každá z týchto lekcií má takúto podobu. Hej? Takže človek si vlastne nalistuje a povie si, toto je super, že toto by sme mohli robiť s deťmi. Je to skôr také ako keby, že indoorové, že vnútorná vec. Dá sa s tým samozrejme pohrať a prispôsobiť si to prostredie, kde sa človek pohybuje. Ale v zásade ten program má za cieľ viesť deti k väčšiemu sebauvedomovaniu si, že čo sa v nich deje, čo cítia, čo prežívajú. To je jeden moment toho. Druhý moment toho je, že keď už to vedia, tak im povieme, že ale vy s tým niečo môžete robiť. Ty môžeš robiť s tým niečo, keď si nahnevaný. Ty môžeš robiť niečo s tým, keď si v strese. Ty môžeš robiť niečo s tým, že keď máš obavu, a hovorí sa im konkrétne, že čo s tým môžu robiť. Napríklad konflikt. To je akože nepríjemné, ale konflikt niekedy môže mať, keď je dobre zvládnutý, aj pozitívnu stránku. Ja si uvedomím napríklad takú, že si uvedomím, že ten človek je naozaj iný a že je niečo, na čomu naozaj veľmi záleží. Preto sa o tom hádame. A teda učiť ich, že konflikt sa dá riešiť konštruktívne, že netreba sa mu za každú cenu vyhnúť, ale že aké veci môžu napríklad urobiť, aby ten konflikt zmiernili, čo keď budú robiť, tak ho budú stupňovať. Takže tiež, že čo si môžem všimnúť na druhých, že aké majú vlastnosti osobnostné. A kedy sa tieto vlastnosti že hodia v spolupráci. Že oceniť tú rôznosť, že niekto má niečo iné ako ja a ja mám niečo iné ako on, ale keď sa spojíme spolu, tak to vie byť naozaj na dobré. A posledná vec, že napríklad čo ma motivuje, ako si stanovujem ciele,
No a teda toto sú také témy, ktoré ten projekt rieši a v zásade prostredníctvom tých lekcií a deti sa učia, akým spôsobom zvládať veci, rôzne situácie a to buduje ich duševnú odolnosť, emocionálnu inteligenciu v tom, že lepšie rozumejú sebe a rozumejú druhým a sociálne zručnosti v tom, že celý ten projekt je postavený tak, že bez mobilov. Že tá hodina je, že decká sú v skupinkách 4-5 a potrebujú sa rozprávať. Potrebujú si povedať, ja mám takýto názor, ja to takto vnímam, ja to takto cítim, čo ty na to? A učia sa, že akým spôsobom mať rozhovor, lebo im hovoríme, rozhovor je priestor, ktorý vy vytvárate spolu tak, že sa v ňom cítite všetci dobre a prijatí, alebo že sa vyčleňujete. Bude to cielené na rodinné prostredie alebo nejaké komunitné prostredie, ako sú školy? Alebo je to ako kuchárka 50 lekcií, to mi tak vychádza, že na jeden rok. Rok a pol, školský. Áno, že by sa to dalo využiť v rámci školy, alebo aj keď raz za týždeň si spravíme nejakú jeden list, tak by sa to dalo využiť v rámci jedného roka aj doma, alebo v nejakej komunite. Bude to tak verejne dostupné? Že to nejaká kuchárka, že v sieti nejakej, alebo to budete cieliť iba ako váš projekt do nejakých škôl? My teraz sme vo fáze, že prezentujeme tento projekt, zháňame školy, alebo teda ponúkame spoluprácu školám, ktorí by chceli ten projekt pilotovať od septembra 2024, že vyskúšať si, ako to funguje u nich na škole. Ale ponúkame ho aj spoločenstvom. Napríklad sme sa rozprávali s Domkou, hľadáme, že či by sme mohli spolupracovať, ktoré takto pracuje s mládežou v rámci ich oratiek alebo nejakých stretnutí, ktoré majú s mládežou. Takže on sa dá využiť takmer všade. Hej? Že školy sú také v niečom také, že najzrozumiteľnejšie, lebo to je také pravidelné a aj tá vážnosť toho stúpa, keď mám matematiku a potom mám aj emojim, hej, že to znamená, že aj to duševné zdravie a tá duševná odolnosť má svoje miesto a nie je to len nejaká voľnočasová aktivita, ktorá je tiež veľmi dôležitá, ale vlastne, že v škole tomu tak pridáva dôležitosť. Ale teda hľadáme školy do spolupráce. Chceli by sme mať tak, ja neviem, do 10 škôl v Bratislave, s ktorými by sme vyskúšali tento pilot. V Bratislave, radi by sme išli aj do regiónov, ale v Bratislave iba kvôli našej kapacite, aby sme to zvládli. A budeme si robiť prieskum, budeme zbierať spätnú väzbu aj od učiteľov, aj od detí. Chceli by sme to potom vylepšiť na základe tej spätnej väzby, vyskúšať na Slovensku a potom to ponúknuť všetkým školám. Takže v tejto fáze je to bezplatné, chceme to financovať z grantu a urobiť to dostupným komukoľvek, kto by si to chcel vyskúšať. A potom už to druhé vydanie už ako keby naostro všetkým školám na Slovensku, ktoré by mali o to záujem. Super, držím palce. Nech vám to vyjde, ako to máte naplánované, ako to máte vysnívané. A určite som rád, že sa takéto iniciatívy tvoria na Slovensku, čo len pomôže deťom, aby sa ich duševný stav zlepšil na Slovensku, pretože je tu už také memento, videl som nejaké štatistiky, že sa zvýšil počet detí, ktoré sa chceli odprevadiť z tohto sveta a čo nie je asi pozitívne, takže určite som rád, že niekto vyvíja takéto aktivity. Ďakujeme veľmi pekne. Možno, že by som ešte dodala k tomu, že aj s prichádzajúcou umelou inteligenciou, s ktorou tiež pozeráme, že wow, že čo to prinesie, lebo to sa ťažko odhaduje, jej dá. Ale máme z toho, myslím si, že aj oprávnené obavy. Mnohí sa zhodujú na tom, že schopnosť spolupracovať a emocionálna inteligencia rastú na dôležitosti, na význame. Že to bude strašne dôležité pre nás ľudí mať toto zvládnuté a vedieť to, naučiť sa to, pretože aj ten spôsob spolupráce sa ešte ide meniť. Takže ak nás niečo odlišuje od strojov, verím, je toto. A teda takáto práca rastie na dôležitosti. Samozrejme, emocionálne inteligentnejší ľudia sú úspešnejší v živote. Čoho sa psychológovia obávajú v rámci umelej inteligencie? Viem, že to bude nové prostredie, kde deti v rámci svojej pohodlnosti zase ukroja od svojich nejakých aktivít, že to niekto za nich spraví. Už aj to, neviem, písanie pomaly, že si bude na diaľku diktovať iba možno nejaké myšlienky a stroj mu to skoriguje a presne upraví do nejakej formy. Takže áno, že touto formou uľahčíme svet nejako, že to bude ľahšie, alebo aj tá kreativita
Dneska už, keď zadám nejaký obrázok, vyhodí mi 10 a ja si iba vyberiem, čo sa mi páči najlepšie a namiesto toho, aby som namaloval niečo. Takže to vidím ja možno ako nejakú nástrahu. Psychológovia akú nástrahu vidia v tomto? Ja sa obávam, že to bude ešte vťahujúcejšie pre tie deti, že ich to bude ešte viac polcovať a ešte ťažšie sa bude z toho možno vymaniť. Hej, že tá závislosť sa možno že prehlbí. No, uvidíme. To je taká ďalšia hranica, pri ktorej budeme musieť uvažovať nad tým, že naozaj, že technológia je dobrý sluha, ale zlý pán. Umelá inteligencia má veľký potenciál byť náš pán presne v tomto, že na čo sa naučiť kresliť, keď toto mi vygeneruje, na čo sa naučiť hrať na nástroj alebo rozumieť hudbe, keď napíšem, jeden známy mi povedal, že napísal nejaký, že Apples and Oranges, folk, jazz, niečo a mu akože fakt, že dobrú skladbu vytvorilo, hej. Sú to veľmi veľké otázky. Ja naozaj dúfam, že budeme schopní sa k tomu postaviť múdro a vidieť hodnotu v ľudskej tvorivosti a v ľudských schopnostiach. Hoci nevieme súťažiť s miliónmi skladieb alebo s miliónmi informácií na internete, hej, že to žiadny človek nie je schopný tomu konkurovať a vlastne to umelá inteligencia využíva, preto je ako keby, že bystrejšia, smarter, lebo my jednoducho nemáme takú kapacitu a taký access. Ale ja dúfam, že budeme schopní sa s tým dobre vysporiadať. Už aj sa rozpráva o regulácii, mnohí múdri ľudia vidia tie potenciálne hrozby. No uvidíme, ale bude to napäté, myslím, ešte chvíľu. Áno, každopádne by sme sa mali vrátiť ku koreňom a aj našim deťom nejakým spôsobom umožniť čítanie kníh a večernú diskusiu, po prípade spoločné čítanie, keď na to majú trošku rodičia čas. A vlastne asi aj to písanie by sa malo navrátiť do bežného života, pretože dneska všetci iba stlačajú gombíčky a nevedia napísať taký súvislý text, lebo aj na školách sa upúšťa z toho písaného písma. Teraz sa prebieha na Comenia Script, myslím, že sa všetko mení, takže áno, vidíme, že aj tam uľavujeme a nemá to asi pozitívny vplyv na vývoj mozgu. Písané písmo také, že spojité, iným spôsobom rozvíja mozog ako malé tlačené. Hej, že to vieme. Podobne ako aj informácie, ktoré decka sa učia v škole, niekedy sa rodičia alebo aj deti rozčuľujú, že prečo sa to musím učiť. Matematika napríklad konkrétnym spôsobom rozvíja mozog. Že to nie je len o tom, že rozumieť tomu, prosto, že ako to kedy využijem, ale jeden z účelov toho, že sa niečo decka učia, je, že im rozvíja mozog, nejako ho formatuje nejakým spôsobom, ktorý je potrebný pre budúcnosť. Takže nie je to len o tom obsahu, na ktorý sa častokrát, alebo niektorí sťažujú, že prečo sa to učím. Niekedy to má aj ako keby hlbší význam, ale veľmi dôležitú vec, ktorú by som ešte chcela povedať, je, že ja povzbudzujem veľmi rodičov, aby sa snažili obmedzovať ten čas na internete deťom. Aby sa snažili rozumieť, čo tam pozerajú, a aby ich povzbudzovali, aby na tom neboli toľko. Lebo decká, aj tým, že puberta je napríklad zraniteľný veľmi vek, že oni si nevedia povedať, že dosť. Že aj ten podcast, čo som počúvala z The Times, tak keď sa pýtali deti, že bez toho telefónu či im bolo lepšie, všetky decká povedali, že áno, na tej škole, kde zakázali telefóny. A keď sa ich spýtali, že teda či by ich úplne odložili, tak povedali, že nie. A to je odpoveď závislého človeka. Už sme si moc zvykli na to, že telefóny sú súčasťou nášho života. Ty ako psychológ vieš poradiť rodičom, že aké znaky, prejavy majú si všímať u svojich detí, ktoré sú také hraničiace, že už vidíme, že tam je tá závislosť, alebo že už vidíme, že ten duševný stav je nejaký, lebo deti môžu byť mlkvé, nič nehovoria a skočia zo strechy. Boli také prípady. Že vieš povedať rodičom niečo, čo by si mali všímať? A taký, že to je asi varovný prst, že vyhľadám tvoju pomoc. Prvá vec je usilovať sa udržať si vzťah s dieťaťom. Že mať vzťah, že za mnou príde, povie mi, možno, že mi nepovie hneď po škole, ale prosto večer, keď je nejaká taká dobrá chvíľa, že mi povie, čo ho trápi. Je dôležité, aby decká mali aj okolo rodičov, lebo rodičia sú niekedy že príliš blízko.
iných ľudí, že možno rodičom niečo nepovie, ale povie nejakému inému dospelému, ktorý mu vie dobre múdro poradiť a nejakým spôsobom to s ním riešiť. To je veľmi dôležité. A keď už to naberá na obrátkach, tak rodičia vidia, že to dieťa je smutné napríklad, alebo vidia, že nevie odložiť ten telefón. Hádky, keď im chcú zobrať telefón a ide to do konfliktu, niekedy až do fyzických konfliktov, to je úplne že jasný znak, že niečo naozaj nie je dobré. Keď sú možno ráno nevyspaté, ak im dovolili zaspávať s telefónom, hej, že to je taká ďalšia vec. Ale všetko, to ja veľmi ako keby stále zdôrazňujem rodičom, že všetko sa deje cez vzťah. My keď sa máme radi, mať sa rád neznamená, že mu dovolím všetko, čo chce, ale že on vníma, že mne na ňom záleží, aj keď mu poviem, že to nie je dobré. Že toto ti nedovolím, lebo toto nie je pre teba dobré a aj to je prejav lásky. Takej možno nepohodlnej, ale veľmi dôležitej. Že hranice vytvárajú bezpečie pre dieťa. Takže keď toto dieťa vníma, že rodič ho vypočuje vtedy, keď lebo napríklad sa stane, že dieťa ide za rodičom a on je buď na telefóne, alebo povie nemám čas, alebo nikdy nie je doma, alebo je v práci. To nepomáha. A potom niektoré prejavy si nevšimnú, lebo tam jednoducho nie sú. Alebo im to nejak unikne. Takže dôležité je mať ten vzťah. Snažiť sa o ten vzťah s tým dieťaťom. Napriek všetkým obrazovkám, ktoré teraz máme okolo seba. A vtedy, keď ho má, tak si všimne, že niečo nie je v poriadku. Hej, že napríklad tiež náhle zmeny v správaní dieťaťa. Hej, že je nejaký a potom odrazu sek a je ticho a správa sa úplne inak, ako ho poznáme. To už je tiež veľmi výrazný znak, že niečo sa stalo. Nejaká tráma, niečo zlé sa stalo. Takže tak, ale keď ten rodič to dieťa pozná, je tam, je v jeho svete, zaujíma sa oň, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že si všimne dostatočne skoro, že niečo sa deje, že niečo nie je OK. Asi to budovať od malička, tento vzťah? Že nedá sa asi skočiť, že teraz dobre, vypočuli sme si podcast a od 13 začneme budovať vzťah a dotedy sme nemali záujem o dieťa? Áno, ale nikdy nie je neskoro. Potom je to také, vieš, že keď to ty tak hovoríš, rozumiem, čo chceš povedať, ale potom to znie tak akože skokovito a tak náhlo a tak násilne v niečom. Ale aj neskôr sa to dá robiť prirodzenejšie a citlivo a jemnejšie. Hej, že napríklad, že len ho, ja neviem, pohľadka po tvári a objíme ho predtým, ako pôjde do školy. Alebo si k nemu sadne, keď niečo pozerá v telke a vyjadrí mu, že ho má rád. Hej, že keď na tom rodičia veľmi nepracujú a začnú neskôr, tak je dôležité si hľadať, a to nie je ľahké hľadanie, takú správnejšiu cestu k tomu dieťaťu. A oni to cítia. Niekedy to nedovolia, niekedy to dovolia, ale už aj to je veľký posun. A najmä ťažký čas majú rodičia v puberte, samozrejme. Moje také odporúčanie vždy býva, že investujte do vzťahu pred tou pubertou. Keď začnete 10, 11, 12, položíte základ, tak 13 až 17 bude oveľa, možno, že nie ľahšie, ale budete si bližšie, ako keď medzi 10 a 12, 9, 10, 12 sa nič, akože veľa sa toho nedeje. Takže bývajú všelijaké programy, víkendovky pre rodičov s deťmi, otcov s dcerami, otcov so synmi a tak ďalej, že investovať do toho vzťahu ešte predtým, keď tá puberta prepukne. A to položiť dobrý základ, aby aj keď nebude ľahká, ju dokázali lepšie zvládnuť. Príde k vám nejaký pacient do ordinácie a potrebuje už pomoc, lebo nejakým spôsobom mu to nebolo dopriate, aby sa s ním dobre pracovalo. A tá terapia prebieha jednotlivo, že iba ty s tým dieťaťom sa bavíš, alebo to bereš ako rodinnú terapiu? Ja keď pracujem s deckami, ja si vždy na prvé stretnutie volám celú rodinu. Ja viem, že to je také, že stres a je to, čo to bude a tak, že úplne im rozumiem, že to nie je jednoduché, ale pre mňa je veľmi dôležité vidieť, že ako oni spolu fungujú. A v niečom, keď to mám povedať, keď za tú terapiu platia, im to šetrí peniaze, lebo keby som sa stretávala s každým jedným z nich zvlášť pol roka, aby som pochopila, čo sa tam vlastne deje, tak by mi to trvalo oveľa dlhšie. Takže je to aj pre nich výhodné, hoci to nie je pohodlné. A ja potrebujem vidieť, že ako oni spolu fungujú ako skupina. A
to mi veľmi, veľmi veľa povie, ako tú terapiu akože nasmerovať. A vždy sa snažím spolupracovať s rodičmi, keď sú tomu otvorení, lebo nie všetci sú tomu otvorení, že ja neviem, stretnem sa 6-krát s dieťaťom, potom sa stretnem s rodičmi, lebo my sme v nejakých vzorcoch správania, lebo sme skupina, hej, spolu nejak fungujeme, reagujeme na seba. A keď niekto niečo trošku zmení, tak to prostredie sa môže posunúť a byť zdravšie. Takže hľadáme, že aká minimálna zmena sa dá urobiť. Lebo zmena je ťažká. Objektívne, to nikomu nevyčítam. Ale že aká minimálna zmena sa dá urobiť, aby sme sa cítili všetci v tom lepšie. Decká sú často rezignované, že prídu a povedia, ja som mu to už hovoril neviem koľkokrát, aj tak to nič neurobilo, nič to nezmenilo, on si stále trvá na svojom. Tak potom sa rozprávam s tými rodičmi, že prečo to tak vnímajú. Hej, že prečo trvajú na svojom, čo by sa s tým dalo niečo robiť. Dalo by sa, nedalo by sa. To je najlepšie, lebo ak to dieťa vidí, že ono tam je, rozpráva sa so mnou a ja sa potom rozprávam s rodičmi a vedie to k nejakej zmene, tak ono má nádej, že niečo sa môže zmeniť aj motivovanejšie, aj spolupracovať, ale má nádej do budúcnosti, že to má zmysel. Že niečo sa môže stať, aby som sa ja cítil lepšie. Takže to je absolútne môj najobľúbenejší spôsob práce, hoci to nie je najľahšie. Ani pre mňa, akože to je náročné mať tam 5 ľudí alebo 6, že naraz. Ale je to veľmi, veľmi užitočné. A teda v terapii potom sa deje teda na individuálnej úrovni s dieťaťom a tie benefity terapie je ich viacero. Jedna absolútne najdôležitejšia je vzťah s tým dieťaťom. Že ja ako dospelý človek, nový úplne v jeho živote, sa k nemu, tým, že ho nepoznám, ja sa k nemu vzťahujem úplne inak ako rodičia alebo ľudia, ktorí ho poznajú. A možno si všimnem veci, ktoré oni už nevidia, oceňujem ho a tak ďalej, že iným spôsobom sa k nemu vzťahujem. Už to má liečivý rozmer. A potom riešime konkrétne problémy, rozmýšľame nad nimi, že čo by mohli zmeniť, ako by mohli nejak možno, že inak reagovať, čo by si mali na sebe všimnúť, čomu by mohli predísť. To je ďalší akýby rozmer terapie. A tretí rozmer terapie sú tie psychoterapeutické rôzne prístupy a metódy, ktoré pomáhajú dieťaťu napríklad, že spracovať traumu, ktorá sa im stala. Hej, že to je vyslovene, že už na neurobiologickej úrovni, napríklad EMDR a tak ďalej. Takže tam je viacero komponentov, ktoré v terapii sú a dajú sa, akože, a je to trochu umenie, lebo nedá sa veľmi nalinkovať čo kedy, koho, koľko čoho kedy. Hej, že to je také, že cit. Lebo sme živé bytosti a nie sme stroje. Takže tak. A potom som veľmi rada, teda, keď prídu rodičia a povedia mi, že vidíme niečo inak, alebo my sme skúsili niečo inak, nefunguje to, čo môžeme robiť inak. To je najlepšia spolupráca. A zaručené je, že keď sa spolu rozprávame a hľadáme, čo sa pre nich dá, lebo samozrejme ja som niekto zvonka, kto nepozná úplne ich kontext. Ja im hovorím, že viete, že vy ste expert na vašu rodinu. Ja som expert na iné veci, ale teda pomôžte mi porozumieť, čo sa tam deje a poďme skúsiť sa spolu pozrieť, čo sa dá. Vy mi povedzte, čo sa dá. Že ja vám túto nechcem nadiktovať toto. Urobte, alebo bez toho, aby som poznala, v čom fungujete. Ale keď určite nájdeme nejaké riešenia a keď zaručene sa mi potvrdzuje, že keď klient skúsi, na čom sa dohodneme, jeho situácia sa mení k lepšiemu. Hej. Niekedy nemajú kapacitu zmeniť a potrebujú len porozprávať, ako sa majú. Chápem. Ideálne je, keď sa dostaneme do stavu, že sú schopní a chcú niečo urobiť, lebo vtedy im to pomôže. A môj cieľ je, aby prestali ku mne chodiť. Nie, aby ku mne chodili stále. Takže Ste veľmi vyťažení, predpokladám, ako komunita psychológov. Je vás málo? Áno, sme vyťažení a je nás málo. Je nás málo, áno. A ako sme spomínali, tak určite tými zásadnými krokmi, ktoré by sme mali robiť, je odložiť tie telefóny, začať sa venovať jeden druhému bez tých telefónov a už možno to nasmeruje ten správny smer, aby ťa nemuseli prísť navštíviť, aby ste nemuseli riešiť nejaké terapie spoločne. Takže áno, skúsme to sami od seba, buďme príkladom svojim deťom, že odložíme tie telefóny a taktiež to chceme od našich detí, aby sme spoločne trávili ten čas mimo digitálneho prostredia a nájdeme si asi komunitu, kde môžeme zapadnúť a ľudsky sa stretávať jeden s druhým, čo nám určite pomôže a pomôže nás aj nejakým ochrániť pred tým vplyvom tej digitálnej doby, ktorá prišla
a ktorá, ako ty hovoríš, bude ešte dramatickejšia s príchodom umelej inteligencie, ktorá je tu ešte iba pred dverami a nevieme, čo nám prinesie. Úplne súhlasím. Vzťahy v rodine, najdôležitejší základ. A mať komunitu. Či už vo svojom meste, dedine, paneláku, je strašne dôležité a zároveň tak ťažké. My na toto nie sme zvyknutí. Ale ak budeme robiť kroky týmto smerom, bude nám oveľa lepšie. Aj my budeme odolnejší, že ako zvládať veci. Čokoľvek sa deje v komunite. Ja neviem, ukradnú bicykle niekomu z obchodu, alebo tak, hej, že to sa deje, že keď si všímame, kto príde, kto odchádza, tak predídeme tomu, aby sa niečo také stalo. A to je tiež, že sa rozprávame a všímame si, čo sa deje okolo nás. Takže toto potrebujeme do tohto investovať, rozvíjať to, lebo myslím si, že sa to už deje u nás na Slovensku, že je to veľa rozšírenejšie, vďaka Bohu, ale stále toho nie je dosť. Neboli sme na to zvyknutí, myslím, že ani socializmus, komunizmus tomu nepomohli v tom, že ľudia na seba proste nevedeli, že komu môžu dôverovať, komu nemôžu. Takže ten základ je naozaj že ťažký, z ktorého sme vyšli. A teraz odrazu ja mám dôverovať, zaujímať sa od toho druhého. Keď ešte mám telefón a učím sa, že vlastne to, čo ja chcem, je najdôležitejšie. To sú ťažké veci. Rozumiem. Bolo tam veľa zranení aj z minulosti z týchto režimov, ktoré nám prispeli našej nedôverčivosti k ľuďom. Presne tak. A vlastne asi iba dôvere toho média, čo nám rozprávajú, ktoré nás zahlcuje dennodenne a straší. Takže určite, keď rodičia odídu z týchto vecí a sietí a rôznych možností, čo nám prináša svet a dajú sa do živej komunity, tak určite časom sa vytvorí takáto dôvera. Presne tak. A možno, že to nebude akože úplne ľahké, ale bude to oveľa lepšie, zdravšie, skutočnejšie a budeme sa cítiť menej sami. Dobre, tak z tohto mi vychádza, že dajme preč tie telefóny. Dajme ich preč. Kúpme si všetci tlačítkové. Presne tak. A vlastne naučme sa dohodnúť a prísť, ako to bolo voľakedy, že sme sa stretli aj bez telefónov, aj bez toho, aby sme si každých 5 minút dávali vedieť, kde sa nachádzam. Presne tak. A zaujímajme sa o tom, že čo sa v nás deje, ako je ten druhý iný, prečo tak rozmýšľa, ako rozmýšľa. Že skúsme sa vysporiadavať s odlišnosťou aj pozitívne a učiť sa príjmať sa navzájom. Toto nie sú ľahké veci, ale nikdy nie je skoro začať. A keď to budeme skúšať, tak určite sa to bude dobre vyvíjať. Super, skvelé. Nenapadajú ma žiadne ďalšie témy, ktoré by sme mohli rozobrať. Sme asi zabrli do mnohých odvetví tejto digitalizácie a ochrany detí pred ublížením. Tak ja by som asi poďakoval na záver tebe, Martinke Bobulovej, ktorú si viete vyhľadať, pokiaľ by ste mali nejaké problémy so svojimi deťmi, so sebou, tak si určite nájdete na internetových sieťach. Kde inde. Všetci sme tam dneska. A taktiež ďakujem IPčku, že nám umožnilo byť u nich a natočiť tento skvelý podcast. Po prípade, keby ste potrebovali pomoc aj od nich, oni pôsobia celoslovensky, sú tu pre vás rôzne linky bezpečia alebo ďalšie veci, ktoré si viete nájsť na ich internetovej stránke, takže sa nebojte a skúste sa aj tam pozrieť na IP občianske združenie. IPčko.sk myslím. IPčko.sk majú. Takže vám ďakujem a teším sa na budúcu debatu, ktorú s vami niekde naplánujeme, poprípade aj s Martinkou, ktorá nám príde možno povedať viacej, keď Emojim sa dostane do praxe. Ďakujem veľmi pekne, Erik. Ďakujem. Pekné dni.